A poďme sa pozrieť na finálne hodnotenie po prirátaní mojich bodov. Čo myslíš, Marian, bude aj cena stylistu? No úprimne povedané, že dúfam, že bude. Je to tvoj prvý týždeň premiérový, tak by sme mali trošku naše dievčatá, ženy namotivovať, aby sa ťa nebáli. Ty vieš, tá dobrá, ja budem ten zlý, ako už tradične. Takže by som doprial aj týmto dievčatám, aby sa tu našla nejaká tá desiatka. No, ja sa priznám, že ja som ani vo sne si nemyslela, že naozaj hneď prvý týždeň udelím cenu stylistu. Ale tentokrát mňa jeden styling natoľko zaujal, že naozaj nedá sa inak. A udelujem cenu stylistu tento týždeň Sáre. Gratulujem. Krásne si to zvládla. Ma to teší, ďakujem.